Ahojte, s veľkou radosťou vám predstavujem moje nové kartičky s odkazmi. Sú úplne nové, práve mi prišli z tlače. Nechala som vás hlasovať o farbách, takže vyhrala rúžová. Takže máme rúžové kartičky s odkazmi od neho. Je ich 78 ako tarotových kariet. A každý odkaz korešponduje s tarotovou kartou, áno? Máme to takú československú verziu, to znamená, že máme kartičky, ktoré sú po slovensky aj po česky, pretože doručujeme aj na Slovensko, do Čiech, aj do celého sveta. Stíhame aj tento vianočný trh, samozrejme budú v predaji aj po novom roku. Súčasťou kartičiek je samozrejme popis, opis k jednotlivým kartičkám, aby ste si to prípadne dokázali priradiť, ktorý odkaz je ktorá tarotová karta. To je pre takých fajšmekrov, ktorí poznáte aj tarotové karty. Takže nech sa páči, je to pre vás.